Je vedecky dokázané, že človek by mal spať 6 až 8 hodín v tme a v chlade, čo sa nám nie vždy podarí a preto si vieme to pomôcť. Zatepniť oči si môžeme maskami, ktoré môžu byť vyrobené z rôznych materiálov, napríklad z bavlny, lánu, hodvábu, polyesteru. Najlepšia samozrejme je hodvábna maska. Vnútri sa nachádza hypoalergénne vlákno, ktoré je vhodné presne pre ľudí, ktorým by mohli škodiť roztoče alebo iné mini živočíchy. Celé je to obalené v hodvábe a hodváb má veľmi veľa benefitov, ktoré sú prospešné pre našu pokožku. Môžeme začať tým, že má termoregulačné vlastnosti. Keď je v miestnosti veľmi teplo, hodváb vás bude chladiť a tým zabráni vytváraniu vačkov a rôznych kruhov pod očami. Naopak, keď bude v miestnosti zima, hodváb vás môže jemne hriať a napomáhať vstriebávaniu krémov. Ďalší benefit: hodváb je hypoalergénny, čo ocenia ľudia s exematickou pokožkou a s aknóznou pokožkou. Ďalej hodváb obsahuje aminokyseliny, ktoré zvláčňujú vašu pokožku. Ak budete masku používať pri cestovaní vlakom, lietadlom alebo iným dopravným prostriedkom, kde používajú klimatizáciu, môže byť, že vaša pokožka bude veľmi vysušená a práve, že tieto aminokyseliny, ktoré sa nachádzajú v hodvábe, ju budú zvláčňovať a všetky krémy, ktoré si pod masku dáte, sa udržia pekne na pokožke, nevsajú sa do hodvábu a budú pracovať tak, ako majú presne na vašej pokožke. Keď sa vrátime k tomuto hypoalergénnemu vláknu, môžete si všimnúť, že je takéto hrubšie, ale veľmi krásne sa prispôsobuje vašej pokožke. Čo znamená, že keď vy si túto masku dáte na tvár, toto vlákno sa prispôsobí očiam, nosu. Maska je krásne vytvarovaná tak, aby nenarúšali vašu pokožku, aby vám nevytvárali vrásky, aby ste tú masku nemali otlačenú nikde na vašej tvári. Maska je stiahnutá jemnou gumičkou, ktorá sa prispôsobí vašej tvári a tým pádom vy necítite diskomfort pri jej používaní. Ďakujeme za dopozeranie tohto videa. Na stránke Lauveska nájdete masky v rôznych farbách, ktoré vyrábame upcykláciou tohto materiálu. To znamená, že každá farba je iba v limitovanom počte, tak si môžete svoj jedinečný kúsok nakúpiť. Niektoré máme aj iba po jednom kuse. Ak by ste mali akékoľvek iné otázky, neváhajte nám napísať do komentára alebo na info.lau.sk.